Najsvätejšie srdce Ježišovo, oroduj za nás. Spoločenstvo Ducha Svätého, nech sú s vami všetkými. I s duchom tvojim. Milovaní bratia a sestry, prichádzame takto skoro ráno sem na svätú omšu a ja chcem obetovať za vás, ktorí tu pracujete, ktorí sa o nás staráte, ktorí nám slúžite, aby sa pripojite, bratia a sestry, tiež k tomu môjmu úmyslu, aby sme vyprosili všetkým týmto ľuďom, ktorí akýmkoľvek spôsobom nám pomáhajú, veľa zdravia, veľa Božích milostí a veľa tej skutočnej lásky, ako mal Ježiš. A tak teraz na začiatku poprosíme Ducha Svätého, nech nám odpustí naše hriechy a previnenia. Vyznávam Všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Prosíme ťa, dobrotivý Bože, pomôž nám dôsledne stvárňovať náš život podľa veľkonočného tajomstva, ktoré s radosťou slávime, aby nás sila Kristovho zmrtvých stania ochraňovala a viedla k spáse. O to ťa prosíme, skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Na všetko šomrali a nič nebolo dobré. Ale takých, chvála Bohu, bolo málo. A práve dnes nám Pán Ježiš hovorí, že toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Myslím si, že láska, to je to najdôležitejšie, čo kresťan by mal absolvovať. Predstavte si, keby aj kňaz bol taký ušomraný, že na všetko šomre, na všetko nadáva. A keď sa to nezastaví, tak ono sa to stále nabaľuje. A potom sa z nás stanú takí už ušomraní ľudia, s ktorými sa nikto nebude chcieť rozprávať. Ale práve to opačné, že
je tu aj viac starších ľudí a aj radosť sa s nimi rozprávať, lebo vás dokážu povzbudiť, dokážu vám také veci povedať, že sa niekedy sám čudujem, že tento človek, akú veľkú má lásku, aké veľké má srdce. A toto nás chce Pán Ježiš naučiť. Aj vy, čo ste tu zamestnanci, myslím si, a určite sa nemýlim, keď poviem, že aj perla tohto sanatória je práve táto kaplnka, ktorá je tu vybudovaná. A či vy, alebo aj my všetci ostatní, často sme sem prichádzali si vyprosiť také milosti, keď nám bolo ťažko, keď nám bolo fajn. Toto je to miesto, kde sa môžeme stretnúť s Bohom z tváre do tváre, kde mu môžeme všetko povedať, čo prežívame. Lani som tu tak povedal takú zvláštnu vetu, že keby som sa teraz vás, bratia a sestry, opýtal každého jedného z vás, že kto čo prežíva, asi by sme tu veľa bolesti počuli. A každý svojím spôsobom by niečo iné a ťažké prežíval. Možno by sme si mysleli, že tá moja bolesť je najťažšia. Ale keby sme počuli tie ostatné, tak si povieme, to, čo ja prežívam, to je nič oproti tomu, čo prežívajú tí ostatní ľudia. A práve preto je dôležité mať lásku v srdci, aby sme ju vedeli rozdávať. Je také zvláštne, že som sa tu stretol s viacerými tak vážne chorými ľuďmi a dokázali taký pokoj priniesť človeku do srdca, že sám som sa hanbil. Ja by som to mal urobiť, nie oni mne. Taký pokoj, takú lásku vedieť, odovzdať aj napriek tomu svojmu ťažkému krížu. To je veľká vec. A ešte aj som sa vrátil chvíľu k vám, ktorí tu pracujete. Je tu jeden človek, jeden ho menovať. Ale ten človek, neviem, čo to povie, chová včely. A som veľmi rád počúval. A pre mňa to boli také krátke duchovné cvičenia, keď rozprával o tom, ako sa to v tom úli všetko deje, čo sa to tam robí. A ja si to dovolím tak nazvať, že aj vy, ktorí tu pracujete, tak ste akoby stále v takom úli. Stále tam niekto nový prichádza, stále niekto niečo iné, niečo chce. A tá láska, ktorá je u vás, to je to najkrajšie. Tá láska funguje aj v tom úli, dovolím si to tak povedať. A tá funguje aj tu. A to, čo robíte, že sa na niekom len usmiete, že niekomu zaželáte pekný deň, že mu poslúžite, že mu pomôžete, to je to najvzácnejšie, čo máme robiť. A potom sa takáto láska dokáže šíriť aj ďalej. Toto je naša úloha, bratia a sestry. A tak chcem zaželať vám, ktorí ste tu, ktorí tu pracujete, ale aj vám všetkým, ktorí sa tu liečite, bratia a sestry. Možno keby sme si všetci raz z tohto miesta odnesli takúto vec, túto lásku domov do svojich rodín, tak sme si vlastne uniesli všetko. Aj patronku, ktorú tu majú v tejto kaplnke, svätú Teréziu, ona bola takou učiteľkou lásky. Ona takú lásku dokázala všade šíriť. Zomrela veľmi mladá a pritom toľko lásky dokázala odovzdať. A tak naozaj nech láska sprevádza každý deň nášho života, každý krok, každú chvíľu, aby ľudia nie z toho vedeli, že ja som kňaz, že sa predstavím, že som kňaz, alebo nie z toho, že ja som kresťan, že to niekomu poviem, ale aby z nášho života čítali ľudia ako zo Svätého písma, že toto je človek, ktorý patrí Ježišovi. On mi to nemusí hovoriť, ja to vidím na jeho živote. Toto len chcem všetkým zaželať a nech naozaj aj tá dnešná svätá omša je takým veľkým poďakovaním, tak ako kedysi ten malomocný, viete, že 10 prosili Ježiša o to, aby boli uzdravení. Poďakovať sa prišiel jeden z nich. Pán Ježiš sa spýta, a tí 9 sú kde? Boli uzdravení, ale na to najdôležitejšie zabudli. Nikdy nezabúdajme na to, čo je najdôležitejšie. Amen. Milovaní bratia a sestry, vrúcne milujme svojho Boha a s pevnou vierou ho prosme.
Pane, Ty si verným obrazom lásky Otca, pripodobni sebe nášho biskupa Štefana. Prosím nás. Pane, Ty si nám zveril príkaz lásky, nauč nás milovať tak, ako si nás Ty miloval. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si nazval svojimi priateľmi tých, ktorí plnia Tvoje slovo. Daj, aby sme ho aj my verne uskutočňovali. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si nám oznámil všetko, čo si počul od svojho Otca. Daj, aby sme si plne uvedomovali veľkosť tohoto daru. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si nás vyvolil, aby sme prinášali bohaté ovocie. Udel nám milosť vytrvať v dobrom až do konca. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si pre nás trpel, zomrel na kríži a víťazne vstal z mŕtvych. Uved našich zosnulých do slávy vzkriesenia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, vypočuj úmysel tejto svätej omše, ktorú Ti obetujeme na poďakovanie za všetkých zamestnancov, ktorí tu pracujú a za ich rodiny. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si nám na kríži zjavil nekonečnú lásku Otca. Vypočuj naše prosby a daj, nech nám dary Ducha Svätého pomáhajú uskutočňovať Tvoj príkaz lásky, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Eucharistia, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a blížnemu skrze Krista nášho Pána. Amen. Bratia a sestry, poznám sa už na hodiny, aby ste stihli ísť do práce. Aleluja. Koho syna sila, aleluja. Zmrtvých